si aj vy hľadáte svoj vysnívaný domov niekde pri mori, pri slniečku, na pláži a ešte ste nemali tú príležitosť ísť na obhliadky, tak si pozrite toto video do konca. Vítam vás v Egypte, v Hurgáde. Nachádzame sa vedľa rezortu Storia del Mare. Predo mnou 10 minút chôdze, úplne pomalej, ako u nás. Máte napríklad v Bratislave alebo v Košiciach rôzne nákupné centra, takisto aj tu pár minút chôdze. Storia del Mare je rozostavaný rezort, bude dokončený približne o rok. Toto je najhorší výhľad úplne zo všetkých apartmanov. V vyššom poschodí v tomto rezorte Storia del Mare napravo je pláž, kde bude veľký bazén s barom plážovým. Dole pod nami bude ešte jeden bazén. A úplne hore na streche bude ešte jedna reštaurácia a taktiež bar. Všetky apartmány sú v tomto rezorte dodávané s podlahou, s omietkami a štandardne aj s kompletnou sanitou v kúpeľni. Vstupujeme do úplne posledného apartmánu, ktorý je na konci rezortu, kde máte výhľad úplne na všetko. Obrovský balkón, more pred sebou, už len zobrať kávičku a vychutnať si pekný výhľad. Keď sa vám nehnuteľnosti pri mori páčia, máte radi milých ľudí a arabskú kultúru, neváhajte nás kontaktovať. A hlavne nezabudnite, že vždycky je lepšie ísť na obhliadku, než niečo kupovať na diaľku.